Úspešne odštartované. Košiček zasa luxusný. Šestnáct 301 z pravej strany. 16 301 z pravej, rýchlejší bol na ľavej. 14 511, to aj zamrzí, 2 sekundy prestrek. 14 a 500 301. 15 301. 16. Máš výsledky, či ešte? 16 301 výsledný. Ten bol na pravej, na ľavej rýchlejší. Mám tam hlavu v čísle. Štrnásť 511. Toľko teda Rosina, na jednom terči určite